V komentároch ste veľakrát spomenuli, že by ste chceli vidieť video o tom, ako sa prinútiť učiť. Tak teda poďme na to. Každého motivuje učiť sa niečo úplne iné. Niekto chce mať na vysvedčenie čisté jednotky, niekto, teda väčšina, sa bojí rodičov a niekto potrebuje známky na to, aby ho vzali na strednú alebo na vysokú školu. Nech je dôvod akýkoľvek, otvorili ste toto video, pretože sa chcete učiť a mať dobré výsledky. Všetko záleží na vás, čiže ak sa učiť nechcete, môžete toto video rovno vypnúť. Určite každý z vás poznáte obrázky na Facebooku, ktoré hovoria o tom, že škola a známky nie sú dôležité. Jasné, Bill Gates nedokončil školu, Steve Jobs nedokončil školu a mnoho ďalších úspešných ľudí. To však neznamená, že keď sa nebudete učiť, budete úspešní. Bill Gates odišiel z Harvardu, aby nasledoval svoju vášeň v osobných počítačoch. 3 roky predtým však so svojím spoločníkom zarobili cez $20,000 za vytvorenie programu, ktorý pomáhal s dopravou v Seattle. Vedel, že sa chce uberať iným smerom a na Harvarde bol iba kvôli tomu, že jeho rodičia chceli, aby sa stal právnikom. To je úplne iný prípad. Pokiaľ však takýto obrázok na Facebooku vidia malé deti, myslia si, že na to, aby ste boli bohatí, úspešní, sa nepotrebujete učiť. A to je chyba. Nehovorím iba o škole, ale celkovo o učení. Bill Gates číta približne 50 kníh ročne. Viete si predstaviť, koľko informácií a znalostí dokážete prijať za jeden rok? Koľko rokov ste podľa vás už premárnili? Mohol by som vymenovať zo pár tipov, ktoré vám pomôžu prinútiť sa učiť. Niečo ako odložte si mobil, vypnite počítač, dajte si odmenu po každej prečítanej lekcii a mnoho ďalších. No koniec koncov, jedna jediná vec, ktorá vám pomôže prinútiť sa učiť, je disciplína. Či už sa chcete učiť o vašej záľube, chcete sa učiť, aby ste z testu dostali jednotku a rodičia vám nezobrali mobil, musíte si povedať, že sa začnete učiť a neskončíte, kým to nebudete vedieť. Nie je v tom nič viac ako vaše slovo a potreba ho dodržať. Samozrejme, viem, aký to je pocit učiť sa niečo, čo nikdy v živote nevyužijem. Chodím predsa do školy na Slovensku, no viem, že vždy mám na výber. Pokiaľ sa nechcem učiť a som ochotný prijať následky, či už to je zlá známka, trest od rodičov alebo čokoľvek iné, neučím sa. No pokiaľ nie ste ochotní prijať následky, nesťažujte sa a prinúťte sa. Môj postoj k známkam v škole je následovný. Povedzme, že som futbalista alebo hokejista a viem, že sa tým chcem živiť. Nebudem strácať čas zbytočným učením, len aby som mal lepšiu známku z predmetu, ktorý mi netreba. Úplne mi postačí trojka, aby som nemal problém s ďalším postupom v škole a aby som sa mohol plne sústrediť na môj sen a to, čo ma bude v budúcnosti živiť. Pokiaľ však nemáte žiadny sen alebo sa mu nevenujete, vtedy robte všetko preto, aby ste mali čo najlepšie známky a aby ste sa mohli dostať na akúkoľvek školu. Počas času stráveného na školách určite nájdete niečo, čo vás naozaj baví a budete sa tomu môcť venovať naplno. Všetko je to len vo vašich rukách a vo vašej hlave. Povedzte si, že sa chcete učiť a učte sa. Sadnite si za stôl, otvorte knižku a neskončite, pokiaľ nebudete naučení. Čím dlhšie takto budete fungovať, tým ľahšie to pôjde a získate výbornú disciplínu a pracovné nasadenie. Vzdelávanie je nesmierne dôležité preto, aby sme boli úspešní. A chcete predsa uspieť, či nie? Toto bolo všetko z dnešného videa, z ktorého ste si dúfam niečo odniesli. Ak máte akékoľvek otázky, nezabudnite ich napísať dole do komentárov. Ak sa vám video páčilo, určite ho nezabudnite zdieľať. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa v piatok pri videu o cvičení s vlastnou váhou.